takmer 2 promile alkoholu si za volant sadol 32-ročný muž. V aute s ním sedel jeho 17-ročný nevlastný syn Nikolas. Vracali sa z rodinnej oslavy, no havarovali už po necelom kilometri. Náraz do oplotenia domu bol mimoriadne silný. To bola silná rana, to vyzeralo, ako by vybuchol plyn. Ja som šetrešom teraz ešte. Vodič aj s autom vyletel z cesty a vpálil do oplotenia rodinného domu. Podľa svedkov bol taký opitý, že nevládal stať ani na nohách. Opitý? To je malé slovo. Neviem, koľko mu namerali, ale napitý je statočný. Čo sa to stalo? Normálne, išiel auto a on obehoval a nemohol zatočiť, ale zatočil do ohrady. Ja som išiel na bicyklu, akurát som videl, ako vleceli tam. Ľubomírovi sa auto vymklo spod kontroly, vražalo do všetkého, čo mu stalo v ceste. Zanechalo po sebe poriadnu spúšť. Neviem, akú mal rýchlosť bez brzdnej dráhy, ale tu uderil, polámal kapúry, dielce na toto rozbil múrik betonový, všetko to, tí kapúry, to tak je rozhádzané až tam. Pasažieri sa po nehode doslova vytackali z auta. Na pomoc im prišli aj záchranári. Sťažovali sa totiž na bolesť hlavy. A mne nie je nič, ale otcovi neviem, čo je. A vy ste si aj vypili pred jazdou? Áno. A čo ste vypili? Tá krstiny, pani. A veľa ste vypili? Tá dosť, no. Potvrdila to aj dýchová skúška. Vodič nafúkal takmer 2 promile alkoholu. Z nemocnice preto putoval ihneď do cely. Keby sa dostal o pár metrov ďalej na križovatku, ako tam zrazia. Muža po vytriezvení policajti zrejme obvinia z ohrozenia pod vplyvom návykovej látky, za čo mu hrozí až ročné väzenie. Taký človek nepatrí za volant. Z Ostravského Andrea Točena, televízia Joj.